Katka Knechtová, bývalá členka speváckeho zboru Prešovčata, ktorej vzorom bola Darinka Rolincová. V 15 zažiarila v kapele Ivana Táslera IMT Smile. Neskôr založila skupinu PH, s ktorou nahrala 4 albumy. Doma má dvoch bronzových a troch strieborných slávikov. V súčasnosti pracuje na svojom druhom solovom albume, s ktorým jej pomáha bubeník legendárnych Depeche Mode. Čerstvá 30-tnička Katka Knechtová prichádza do Adela Show.